Jan Volko má za sebou prípravu na halovú sezónu, ktorá sa už rozbieha. Ešte na konci minulého roka absolvoval sústredenie v Južnej Afrike, potom v Stellenboši a v januári sa presunul do maďarskej Nyíregyházy. Žiaľ, práve v úvode nového roka si poranil stehenný sval a tak nasledovala úprava prípravy. Pred prvým štartom v Astane 27. januára by ale Janko mal byť v poriadku. Bolo to zranenie pravého aduktoru a bolo to na úrovni 0,6x0,6 cm. V podstate v tom dosť blbom čase, kedy sme mali ešte trénovať dvojfázovo a naberať aj nejaké kvalitné tréningy, len teda na to zastavilo, aj keď neprestal som vôbec trénovať, len teda sme museli obmedziť rýchlostnú zložku, no a to je trošku škoda, ale tak verím, že už je to v poriadku a že sa to veľmi neprejaví na výsledku tej sezóny. Halový program býva nahustený a vrcholiť by mal svetovým šampionátom v Glasgowe. Najbližšie ma čakajú 3 zlaté meetingy. Prvý je v Astane, teraz v sobotu, následne v Ostrave na Czech Indoor Gala a potom v Toruni. V Astane, pokiaľ viem, bude z mojich kamarátov a súperov zároveň Markus Fuchs, tam bude tam Richard Kilty a viacerí európskej svetoví šprintéri. A čo sa týka Czech Indoor Gala, tak tam samozrejme moji českí kamaráti, či už Jan Veleba alebo Zdeněk Stromšík, prípadne ostatní. No a v Toruni ešte neviem presne tú konkurenciu, ale tak väčšinou už poznám tých šprinterov.